Hlasovanie o striedavej starostlivosti. Vy ste mali minulý týždeň vystúpenie v tom, že to podporujete dnes celý klub SNS. Ako jeden muž hlasovali ste ako jediný proti vlastne z plena. Ostatní sa zdržali. Neprešlo to jeden hlas. Čo na to hovoríte? No je to asi neodpustiteľná chyba. Priznám sa, že moja, pretože som predseda klubu a boli sme v klube dohodnutí, že budeme hlasovať za, ale ja som bol pri tom konkrétnom hlasovaní, ktoré išlo ako prvé indisponovaný naozaj, nesústredený a veľmi ma mrzí táto osobná chyba, lebo vnútorne som stále presvedčený, že by som hlasoval za nielen ja, ale aj ďalších 6 mojich kolegov.